Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví a o tom, ako si ho udržať. Dnes sa budeme rozprávať o tom duševnom zdraví, ktoré ale súvisí aj s našim telesným zdravím. Veľmi veľa Slovákov má totiž problém so spánkom. Nemôžeme zaspať, v noci sa budíme, alebo sa budíme skoro nad ránom. Budeme sa rozprávať s pánom primárom Branislavom Moťovským, ktorý je psychiater a zároveň je odborník na spánok z fakultnej nemocnice v Trenčíne. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, prajem. Pán doktor, ako súvisí vlastne stres so spánkom? No, úplne bezprostredne. Pozná to asi väčšina ľudí, že pokiaľ zažívajú stresové obdobie, tak aj horšie spí. Existuje síce malá časť populácie bežnej, ktorí pri stresových obdobiach spia viacej, to je ich kompenzačný mechanizmus, ale u veľkej časti ľudí sa to prejavuje práve nespavosťou. Jasné, to znamená, že keď sme vystresovaní, nemôžeme spať. Čo sa vtedy deje? Prečo telo reaguje tým, že nespíme? Spánok je spojený s tým, že deň prirodzene odoznieva. Súvisí to aj so stmievaním, ďalej s takými rituálmi, ktoré bežne v živote máme. Väčšina ľudí sa už vo večerných hodinách uchýli na gauč v obývačke, alebo ja neviem, už si ide lahnúť a čaká, kým zaspí. A v stresových obdobiach je človek natoľko vybudený k aktivite, pretože je vystresovaný, že niektoré tieto rituály mení. Čo už samozrejme má nejaký dopad na ten prirodzený rituál záveru dňa. A tiež to je už veľmi dlho známe, že pri strese sa uvoľňujú stresové hormóny, aktivuje sa sympatický nervový systém, ktorý pozbudzuje k aktivite, kebyže to zoberieme do dávnych evolučných období, tak u zvierat stresová reakcia vedie k útoku alebo úteku. No a samozrejme, v týchto situáciách, či ľudia alebo aj zvieratá nespia, či keď utekajú, alebo naopak, keď útočia. Samozrejme, v našich životoch väčšinou nehovoríme priamo o úteku a útoku fyzickom, ale o psychickom. Čiže sme sa dozvedeli zlú správu a potrebujeme sa s ňou nejak vyrovnať. Buď plánujeme aktívne veci, alebo naopak plánujeme, ako sa stiahnuť. A to vedie k tomu, že vlastne organizmus je vybudený, máme rýchlejší puls, viac sa potíme večer, čo sú všetko prejavy aktivity. A ten spánok teda je, není organizmus nie je prichystaný vopred na to, že by mal zaspať. Keď je niekto napríklad preťažený v práci, dlhodobo pracuje, že nie sú to problémy osobného charakteru, ale takéto pracovné, že človek naozaj veľa pracuje počas dňa, má aj to vplyv na spánok? Určite áno. Každý z nás máme určitú mieru tolerancie, záťaže nielen psychické, alebo aj fyzickej. V globále platí, že čím viac práce, tým je človek unavenejší. To platí, ale len do určitej miery. Už keď to prejde cez nejakú hranicu, ktorá je pre toho človeka typická, tak príliš veľa práce, a to dokonca aj fyzickej, príliš veľa práce môže viesť k tomu, že človek je večer vybudený, vyaktivovaný a má problém sa uvoľniť a problém zaspať. Čiže toto sú ľudia, ktorí majú problém zaspať. Sú to väčšina ľudia, ktorí sú prepracovaní, dá sa to tak povedať, čo sa týka mentálnej práce? Áno, určite áno. Keď teda človek prežíva nejaké stresové obdobie, nespí a tieto stresové udalosti sa nejako vyriešia, skončia, ale nevyrieši sa nespavosť. Čo sa stane, že človek nemôže spať aj naďalej? Áno, toto ste dali veľmi dobrú otázku, pretože práve tento model
vedie najčastejšie k chronickej insomnii. A práve to už býva často parketa pre odborníkov, či obvodných lekárov, psychiatrov, psychoterapeutov. Ja často používam príklad študenta na vysokej škole, ktorý má 10 dní pred skúškami a potrebuje sa učiť. Zistuje, že nestíha, tak potrebuje sa učiť aj v nočných hodinách. Tým sa mu rozbíja spánkový cyklus. No a tým, že narastá napätie, strach zo skúšky, vidí, že nestíha, tak ten spánok sa zhoršuje a on zároveň zisťuje, že keď sa zle vyspí, tak na druhý deň sa nestihne naučiť toľko, ako keď sa vyspí dobre. Čiže začne mať už aj obavu z toho, či bude najbližšiu noc dobre spať. To už sa vytvára ten začarovaný kruh, pretože čím viac sa bojí, že bude zle spať, tak tým je menšia šanca, že zaspí. Skúškové obdobie prejde, alebo urobí tú konkrétnu skúšku a teda ten primárny problém pominul, ale on si večer ľahne do postele a si uvedomí, že zostane v ňom tá emócia z tých predošlých 10 dní, on si uvedomí, preboha, čo ak nezaspím. Aj keď už ten problém nemá, on už si môže dovoliť byť na druhý deň nevyspatý, ale napadne ho to. A keď je to človek, ktorý má tendencie k perfekcionizmu, ku kontrole okolia, ale aj kontrole seba, zameraný na vlastný výkon, ale aj na kontrolu vlastných telesných pocitov, vlastného prežívania, tak si stále viac začne uvedomovať, že nemôže zaspať a začne sa snažiť zaspať. No, snažiť sa zaspať je veľký problém, lebo spánok je spojený s uvoľnením, a nie s kontrolou, a nie so snažením sa. Čiže začne sa to fixovať, toto sa udeje 2, 3, 4 noci a to už je dobre tak zamiešané na to, aby sa vyvinul začarovaný kruh nespavosti. Tomu už hovoríme psychofyziologická insomnia, keď pominie ten primárny dôvod, a to bola tá skúška, a keď už pretrváva nespavosť práve z toho začarovaného kruhu sledovania sa a to nadmerného stresu a obav z nespavosti. No a toto sa môže byť. Že sa nebudem stresovať, nebudem sa sledovať, ale ťažšie sa to asi urobí. Dá sa tomu nejako vyhnúť? Dá sa nejak proste zachovať sa inak v tej stresovej situácii? Pomôcť si nejako? Kebyže to zoberiem čisto len na ten fenomén zaspávania, tak asi najlepšie, čo človek môže urobiť, opäť sa to ľahko povie, ale ťažšie realizuje, ale je to rada, skúsiť absolútne nekontrolovať, či zaspí alebo nezaspí. Skrátka úplne sa oddať tomu, že človek si lahol večer do postele a čaká, čo sa stane. Spoľahnúť sa na to, že telo si vypýta spánok, keď bude príliš moc unavené. A aj brať v úvahu to, že keď na nasledujúci deň nebude ideálny, pretože spal človek málo, tak to nebude žiadna katastrofa. To je to bezprostredné, o čom hovorím, keď si človek večer lahne a rozmýšľa nad tým, čo ak nezaspí. Čo si myslím, že veľmi dôležité je program počas dňa, alebo žitie dňa počas dňa. Určite u ľudí, ktorí majú problém s nespavosťou, je veľmi dôležitý fyzický pohyb. Tým nemám na mysli pracovanie na záhradke, ale taký poctivejší fyzický pohyb. Beh, bicykel, ale úplne môže postačiť aj u ľudí, ktorí nie sú zvyknutí na nejaký pravidelný šport, tak postačí aj prechádzka. Každý deň pol hodinu alebo hodinu. Dôležitejšie je tá pravidelnosť, než tá intenzita, ten samotný výkon. Dôležité je aj to, kedy ten šport robíme alebo kedy sa tomu pohybu venujeme, myslím, čo sa týka v obdobia pred spánkom. Áno, čokoľvek, čo sa vyznačuje nejakou aktivitou, by
ten interval medzi aktivitou a spánkom by mal byť 2 hodiny a viac. A netýka sa to len cvičenia a pohybu, ale týka sa to napríklad aj práce na počítači alebo nejakých stresujúcejších rozhovorov alebo pracovných telefonátov. Dať tam aspoň 2-hodinový interval medzi spánkom a tou aktívnou časťou dňa. Čiže pozerať televízor v posteli asi nie je dobrý nápad. A to by som povedal, že to je ďalšie spánkové pravidlo, alebo pravidlo spánkovej hygieny. Spálňa a posteľ spálni by mali slúžiť len na dve veci, a to je spánok alebo sex. Pokiaľ chce niekto pozerať dlhšie v telku, môže byť, ale nech to robí v obývačke alebo v pracovni, rovnako ak chce čítať knihu, lepšie je byť mimo spálne v nejakej inej miestnosti, pretože tá spálňa by mala byť vyslovene fixovaná na ten rituál, že vojdem do spálne, zhasnem, lahnem si a spím. Pokiaľ tam človek robí iné aktivity, tak naše nevedomie si zvykne na to, že som si lahol do spálne a prikryl sa paplonom, vôbec ešte neznamená, že sa ide spať. Tak môže to byť také klamlivé pre telo. Pán doktor, sú ľudia, ktorí aj zaspia, nemajú s tým až taký problém, ba naopak zaspia rýchlo, ale okolo druhej, pol tretej sa zobudia a sú hore. Majú problém s tým, že sa zobudia. Aj toto, takéto nočné zobudenie sa súvisí, môže súvisieť so stresom? Môže. Áno, je aj toto typ nespavosti. Rozoznávame hlavne dva typy nespavosti, teda z pohľadu psychiatra. Bude to problém so zaspávaním, že ten človek zaspáva hodinu, dve, niekedy tri, ale už keď zaspí, tak potom spí kvalitne až do rána alebo až kým nezazvoní budík. A potom je skupina ľudí, tých je menej, ktorí dobre večer zaspia alebo povedia, že som tak strašne unavený, že zaspím okamžite, ale budia sa okolo 2. 3. v noci. Tiež to môže byť stresová nespavosť, ale každý psychiater pri tomto veľmi zbystrí pozornosť, pretože tento typ nespavosti je typický pre depresívnu poruchu, ktorá už je pomerne dosť odlišná diagnóza od samotnej nespavosti. Tá nespavosť je len súčasťou depresie a tu rozhodne treba liečiť depresiu ako celok, nie len nespavosť. Môžu človeka na tú depresiu, okrem toho, že sa teda budí uprostred noci, upozorniť aj iné príznaky? Môžu. Aj keď sa často stáva, že tá nespavosť býva takým najvypuklejším a najľahšie popísateľným symptómom depresie. Obzvlášť ľudí, ktorí ešte nikdy u psychiatra neboli, čiže nikdy, alebo u psychológa, a ktorí sa nikdy nerozprávali o tom, že čo je depresia. Často ubehnú mesiace, niekedy aj roky, kým pacient zistí, že to, čo sa so mňou deje, je depresia, že to nie je len nešťastný život alebo ťažký život. K tým príznakom depresie budeme hovoriť napríklad o stredne ťažkej depresii, čiže o ľuďoch, ktorí sú funkční, ktorí chodia do práce, alebo kvôli depresii môžu byť na PMK, dajme tomu niekoľko týždeň, dva, ale ktorí dokážu viesť bežný život. Tak u týchto ľudí okrem tej nespavosti veľmi časté je, že hovoria o tom, že život ich už nebaví tak ako predtým. Veci, ktoré ho dokázali rozveseliť, už ho tak nerozveselia. Opúšťa koníčky, pretože ísť napríklad na hokej alebo ísť so známymi na kávu alebo na pivo už nie je až taký relax, ale je to skôr pre toho dotyčného práca. On povie, vôbec ma to tam nebaví, musím sa premáhať, musím sa snažiť sústrediť, musím sa usmievať. A ďalším príznakom depresie patrí nadmerná únava, plačlivosť, smútok, pokles sebavedomia. Takže toto, keď sa dá dokopy, tak spolu s tou nespavosťou nám hovorí o depresii.
Samozrejme, depresia nie je jednodňový výkyv nálady. O depresii hovoríme, keď trvá aspoň 2 týždne a pre toho človeka znamená zreteľne zmenenú kvalitu života. Pán doktor, keď človek nemôže spať, alebo teda nemôže zaspať, nemôže sa, alebo sa teda v noci budí, títo ľudia často siahajú po takom rýchlom, instantnom riešení a to sú benzodiazepíny. Niekde si zoženú lieky na upokojenie a v podstate, aké je toto podľa vás riešenie? Benzodiazepíny na liečbu samotnej nespavosti, čiže keď nehovoríme o úzkostnej poruche, o depresii, ktorá často býva spojená s nespavosťou, ale keď hovoríme len o nespavosti, to nevidím moc dôvod, prečo používať benzodiazepíny ako anxiolytika, čiže lieky na úzkosť. Keď už sa rozhodnem dať človeku, ktorý má krátkodobú nespavosť, nejaký liek, tak mu dám hypnotika. V dnešnej dobe používame tzv. Z-hypnotika, kde to riziko závislosti je nižšie a kde niekoľkodňové alebo niekoľkotýždňové podávanie je bezpečné. Opäť opakujem, hovorím o Z-hypnotikách, nie o benzodiazepínoch. Kto je taký prototyp pacienta, ktorý bude profitovať z takéhoto lieku? Sú to ľudia, kde tá nespavosť je hlavne stresová, čiže ten, čo som hovoril, ten študent pred skúškou. Je to nespavosť zo stresu, ktorý je ohraničený, čiže pacient vie, že má o 10 dní, nie pacient, človek, ktorý vie, že má o 10 dní skúšku, alebo rodinné situácie, čaká ich rozvod a ten bude do 14 dní, dedické konanie. Pretože tam je veľká šanca, že keď toto pominie, tak sa spánok zlepší a vtedy vysadíme tie lieky. Určite nie je dobré ťahať na liekoch na spanie pacientov celé mesiace alebo roky. To už predstavuje dosť veľké riziko. Optimálne je, ale samozrejme ešte, kým sa človek rozhodne, že dám si hypnotikum, samozrejme to má predpisovať lekár, obvodný lekár, vlastne všetci lekári môžu predpisovať hypnotika. Skôr než sa ten človek rozhodne, že dám si hypnotikum alebo požiadam o recept na hypnotikum, je dobré ešte, aby skúsil také bežné veci, ktoré pomáhajú. Jak sme spomínali, hlavne aktivita, pohyb, urobiť si voľný čas na nejakú príjemnú aktivitu, ísť do postela až tedy, keď človek je naozaj unavený. Mnoho nespavostí alebo tých tzv. Kvázi nespavostí ľudia referujú tak, že lahol som si, aby som sa dobre vyspal, lahol som si do postela o 4 na 10, ale 2 hodiny som nemohol zaspať. No a keď sa spýtam, a kedy bežne chodívate spávať, on povie, že o 11, tak to je prirodzené, že nemôže zaspať, lebo to nie je jeho správny čas. Takže najprv skúsiť také jednoduché veci mimo medicínu a keď zlyhajú, tak potom hádam prejsť na to hypnotikum. Kedy by pán doktor človek mal vôbec začať riešiť nespavosť? Po akom čase, keď sa mu tieto poruchy spánku objavujú? No, pri tej krátkodobej insomnii, to hovoríme rádovo o niekoľkých dňoch až týždňoch, vtedy, keď veľmi zásadne tá nespavosť zasahuje do bežného života. Čiže ak ten človek povie, že spával som bežne 8 hodín, teraz sa niečo udialo v rodine, ja spím 3 alebo 4 hodiny, pacient dokáže zreteľne popísať väčšinou obvodnému lekárovi presne, čo sa v tej rodine deje, kedy začal nespávať, že to s tým súvisí. Čiže vieme zjavnú príčinu, tú stresovú príčinu, prečo pacient nespí. Tak, a nezaberajú tie bežné prostriedky, je na mieste hypnotikum. Čiže Z-hypnotikum. Pokiaľ ale ten primárny faktor pominie, alebo tá nespavosť trvá už dlhšiu dobu, čiže pohybujeme sa v týždňoch až mesiacoch,
Tu už je určite na mieste prejsť z toho Z-hypnotika na iný liek, napríklad na nejaký druh antidepresíva, na ktoré nevzniká závislosť. A samozrejme, rovnako ako antidepresívum, alebo ešte skôr ako antidepresívum, by som to videl priestor pre psychoterapiu. To znamená, že psychoterapia môže vyriešiť problém so spánkom? Určite. Určite, ja by som povedal, že psychoterapia by mohla byť, mala byť ako prvým prostriedkom, po ktorom siahneme. Ale problém je v tom, má dva problémy. Hlavne, že je veľmi ťažko dostupná, aspoň v našich podmienkach. Bežné čakacie doby, hovoríme o týždňoch alebo mesiacoch. A teraz si zoberme študenta, ktorý potrebuje riešiť vec na najbližších 10 dní. A druhá vec je, že tá psychoterapia vo väčšine prípadov nezaberá hneď, zaberá v odstupe niekoľkých sedení. Takže pri tej krátkodobej nespavosti je to naozaj na zvážení, že ak je dostupná psychoterapia, či využiť psychoterapiu, alebo na niekoľko dní dať tie hypnotika. Pokiaľ ide, hovoríme už o týždňoch alebo mesiacoch, tam určite by som zaradil psychoterapiu a k tomu nejaký tlmivý liek, nie benzodiazepín, nie hypnotikum, ale je možné, že sa to bude zvládať ale so samotnou psychoterapiou a bez toho tlmivého lieku. Pán doktor, čo majú robiť ľudia, ktorí už na tých benzodiazepínoch závislí sú? Lebo takých ľudí je dosť. Sú to ľudia, ktorí sa rozhodli to takto riešiť. Teraz povedia, ja bez toho nezaspím, ja bez toho nemôžem byť. Beriem to mesiace, možno roky. Čo s takýmito ľuďmi? No, títo ľudia by hlavne mali počítať s tým, že to zbavenie sa tých benzodiazepínov nebude také jednoduché, že sa to nepodarí zvládnuť za 3 dní a že vlastne ťažkosti, pre ktoré ich berú, sa môžu na nejakú dobu zvýrazniť. Čiže ak to bral niekto kvôli úzkosti a začnú sa vysadzovať benzodiazepíny, tak tá úzkosť sa na nejakú dobu zhorší. Podobne s nespavosťou, že tá nespavosť sa môže zhoršiť. Pokiaľ to samotné znižovanie, ktoré je manažované obvodným lekárom alebo psychiatrom alebo psychoterapeutom, pokiaľ sa nedarí zvládať, tak potom je naozaj na mieste pridať tlmivé antidepresívum, na ktoré nevzniká závislosť, ktoré sa môže brať mesiace aj roky, a vlastne postupne vymeniť ten benzodiazepín za to antidepresívum alebo nejaký iný tlmivý liek, ktorý väčšinou predpisuje psychiater. Čiže v takomto prípade by mal ísť človek k lekárovi? Áno, k lekárovi, a by som skôr povedal, že väčšina obvodných lekárov je v pohode, keď to skúsia zvládnuť sami, ale pokiaľ sa to nedarí, tak tohto pacienta odporúčiť psychiatrovi. Pán doktor, a čo vtedy, keď to nie je len obmedzená, ohraničená záležitosť, ale keď ten človek žije v strese dlhodobo? Že, ja neviem, naozaj s tým rozvedeným partnerom žije v jednom byte, alebo má chorého rodiča, alebo proste sú to veci, ktoré trvajú mesiace, možno roky. Sú ľudia možno, ktorí zle reagujú aj na situáciu, ktorá je okolo nás. Čo vtedy? A vplývajú aj takéto spoločenské záležitosti na náš spánok? No, zo skúseností z posledných dní a týždňov, ktoré sa dejú vo svete, môžem jednoznačne povedať zo skúseností mňa ako psychiatra, že sám som prekvapený, ako napríklad politické udalosti za posledné 2 mesiace, ako zásadný majú dopad pre ľudí, čo sa týka úzkostných stavov a nespavosti. Vedel som, že je to veľký problém, sám si to uvedomujem, situácia politická, geopolitická, ktorá je, ale že mi toľko ľudí, či pacientov, ktorých vydávam, alebo aj ľudí, ktorí nikdy neboli v kontakte so psychiatrom alebo psychológom, že koľko ľudí povie, že nemôžem kvôli tomu spávať. Keď ste hovorili o tých dlhodobých problémoch partnerských alebo
niekto v rodine má nejaký výraznejší zdravotný handicap a potrebuje veľmi intenzívnu starostlivosť dlhodobú. Ja by som povedal, že jediná cesta je zadaptovať sa na to. Tuto môže najviac pomôcť psychoterapeut a pokiaľ sú tie príznaky úzkosti a nespavosti alebo nejakej reaktívnej depresie, pokiaľ sú vypuklejšie, tak krátkodobo môže pomôcť aj psychiater s antidepresívom, ale hlavne na tú adaptáciu by som to videl na psychoterapiu. Keď ste hovorili teda o tom, že ľudia zle reagujú alebo reagujú takto na tieto udalosti, ktoré sa dejú naozaj asi na tú vojnu, ale to je niečo, čo nemôžeme ovplyvniť. A napriek tomu nás to takto zasahuje a je to zdroj úzkosti. Je to teda tak? No, ja si myslím, že práve preto nás to tak zasahuje, lebo to nemôžeme ovplyvniť. Veci, ktoré vieme ovplyvniť, na tie sa netreba adaptovať, tie vieme vyriešiť. Čiže ak budem nespokojný s autom, ktoré mám, pretože opakovane sa kazí, stojí ma veľa peňazí v servise, tak to môžem vyriešiť tým, že si poviem, tak už dosť, predám ho a kúpim si nové, alebo budem bez auta. Pokiaľ človek nie je spokojný, zamestnaný a má možnosť iného živobytia a v tom prvom zamestnaní je úzkostný, je depresívny, nespí, tak má to možnosť vyriešiť. Aj tam to veľmi upokojuje, tá možnosť, že mám voľbu. Ale väčšina aj tých dlhodobých frustrácií, úzkostných stavov a nespavostí vychádza z toho, že ľudia sú presvedčení, že nemajú voľbu a sú vlastne odovzdaní na čo osud prinesie. Môže to byť aj realita, že sú odovzdaní na to, čo sa stane, ale mnohokrát to nie je realita, je to len ich presvedčenie, že sú v tom bezmocní. A práve tam by som povedal, že je veľký prínos psychoterapie, nájsť u toho človeka vlastné zdroje, ktoré zaktivuje, aby danú situáciu zvládol. Pán doktor, keď sa človek teda, títo ľudia, ktorí sa budia v noci, je nejaký recept, čo vtedy urobiť, aby to netrvalo dlho? Ako sa vtedy zachovať, keď sa človek uprostred noci zobudí? Pokiaľ sa človek zobudí... Na tú vojnu teda... Vo všeobecnosti by som povedal, že ak ľudia, ktorí majú problém s nespavosťou a v noci sa zobudia, tak pokiaľ ležia v posteli 20-30 minút a stále sa nedarí zaspať, tak je na mieste, aby opustili spálňu a išli robiť niečo veľmi jednoduché, skôr príjemné, niečo, čo nevyčerpáva. Čiže čítať si časopis, pozerať knihu, pustiť si podcast a vyčkať, kým opäť príde tá únava. A potom ísť znova skúsiť spať. Obvykle ten interval je asi pol hodina, hodina a tá únava sa dostaví. Čakať 90 minút v posteli alebo 2 hodiny na to, že zaspím a pritom človek nemôže spať, je zhasnuté, pozerá sa do plafónu, tak to je úplne zavarené na to, že ten človek už nezaspí, hej, lebo toto vedie k úplnej frustrácii. Je nečinný, je bezpodne to len čaká, kým zaspí. Ešte taký dôležitý faktor je pri u nespavcov budík, mobil alebo hodinky dať aspoň 2 metre od postele, pretože ľudia majú často tendenciu kontrolovať, keď sa len na chvíľku v noci prebudia a pritom by zaspali za 20 sekúnd, tak hneď sa pozrieť na budík, už to je kontrola, skontroluje, bože, zase nespím, ešte len pol druhej, už ich to vystresuje. Keď ten budík je ďalej, tak to by sa musel postaviť z postele. Už je to taká určitá bariéra, že pravdepodobne tento stresor vynechá, prehodí sa na druhú stranu a zaspí. A keď nezaspí za pol hodinu, tak až potom stane, ide sa pozrieť na ten budík.
Keď sme hovorili teda o tom, čo môžeme urobiť preto, aby sme lepšie spali, hovorili ste teda, že ak človek nemôže zaspať, odovzdať sa tomu, že jednoducho nezaspím a hotovo, uvidíme, čo bude, alebo láhnem si a uvidíme, čo bude, ale môže človek niečo pre seba urobiť, aby ten spánok zlepšil, neviem, vynechať niektoré veci, alebo niečo do toho života pridať? Poznáme spánkovú hygienu, ktorá má niekoľko pravidiel, ale je dobré o tých pravidlách spánkovej hygieny vedieť. Ale hneď by som chcel povedať, že netreba sa ich úplne držať kliešťovito. Ako sme už na začiatku tejto relácie hovorili, na chronickú nespavosť trpia hlavne ľudia perfekcionistickí, zameraní na výkon, ľudia, ktorí často si niečo merajú, pamätajú, plnia úlohy, plnia príkazy, alebo ich naopak vydávajú a chcú, aby boli plnené tie úlohy. Pravidlá spánkovej hygieny sú užitočné, ale často u ľudí s nespavosťou dochádza k ich takzvanému zneužitiu, že úplne striktne si povedia, ja musím byť, jedno zo spánkových pravidel hygieny hovorí, že treba dodržiavať približne rovnakú hodinu, kedy ten človek ide spať, a to aj cez víkend, aby sa mu ustálil ten cirkadiánny rytmus, že kedy má byť hore a kedy spí. No ale keď je to také veľmi úzkostlivé, tak dojde aj k tomu, že ja neviem, partnerka ho zavolá, poďme do divadla, ale pôjdeme taxíkom, akým prídeme, to bude jedna hodina v noci, no a ten človek povie, ja nemôžem, lebo sa mi nabúra rytmus. Treba to brať s určitou takou rezervou, treba o tom vedieť, čo je dobré a čo nie. A hlavne treba vyskúšať na sebe, že čo mi pomáha veľmi a naopak, čo je úplne obsolentné. Keď už mám teda v krátkosti povedať o tých pravidlách spánkovej hygieny, tak mnohé už sme spomenuli, čiže šport, dostatočný šport, pohybová aktivita, 2 hodiny pred spaním už bez výraznejšej fyzickej aktivity a bez nejakej výraznej psychickej aktivity, čiže nie práca, neriešiť problémy. V súčasnosti veľmi aktuálna vec, modré svetlo, čiže mobil pred očami, laptop pred očami, aj televízia, ale tá televízia predsa len je ďalej, aj keď má najväčšie rozmery, ale nie tak bezprostredne pred našou sietnicou. Myslím, že najviac toxické sú asi mobily, lebo tie naozaj máme 10 cm pred očami. A hlavne v tých mobiloch sa nám deje nejaký program. Hej, Facebook, pozeráme, čo sa dialo vo svete, čiže naša myseľ naplno pracuje. Ako som tiež spomenul, spálňa len na spánok alebo na sex. Keď sa človek v noci zobudí, treba vstať a odpútať sa od tej postele a ísť naspäť, až keď cíti nejakú únavu. Potom veci, ktoré sú samozrejme, a to je cigarety, káva. Káva, no po štvrtej už by som povedal, určite nie. Alkohol. Alkohol je hypnotikum, také prírodné. Ale no, bohužiaľ je hypnotikum. Ľudia zvyknú dať večer, že dám si pohár vína, no, budem lepšie spať. Alebo piva. Áno. Áno. Alkohol je prírodné hypnotikum, ktoré vo väčšom množstve človeka uspí, ale trvá to len 2-3 hodiny. A potom sa začne prejavovať opačný vplyv alkoholu, a to znamená, že ten človek sa predčasne zobudí. Pretože vo väčšej dávke alkohol má tlmivý účinok a v nižšej dávke má skôr stimulačný účinok. Čiže keď už človek trošku pretriezveva alebo odchádza ten alkohol z tela preč, no tak sa zobudí o 3 ráno a nevie zaspať. Mnohí ľudia napríklad... Z tých spánkových pravidiel, keď kdekoľvek na internete to otvoríte, tak nájdete ich, že niekde ich je viacej, niekde ich je menej, ale približne ide asi o niečo takéto. Keď sme teda hovorili, že u niektorých ľudí súvisí tá nespavosť s úzkosťou, s úzkostnou poruchou. Niektorí ľudia sa sťažujú aj na to, že ich od toho spánku ako keby vyrušujú ich vlastné telesné prejavy. Že lahnú si do postele, začne im byť srdce.
zvýšene. Mm-hmm. Hej, alebo proste sa spotia. Že sa zobudia v noci na to, že sa zobudili naozaj, že spotení, v podstate vydesení, strhnú sa. Ako takýmto ľuďom pomôcť? Je cesta riešiť tú nespavosť alebo riešiť tú úzkosť? Tak ono je to jedno s druhým. V podstate pri tej psychofyziologickej insomnii, čiže to je tá insomnia, ktorá pretrváva dlhodobo aj po tom, čo už ten pôvodný stresový faktor pominul, tak tá je vždy spojená s úzkosťou, ktorá sa týka vecí okolo spánku. Tí ľudia majú tí pacienti mi povedia, že od 4. od 5. už začína byť veľmi napätý, lebo prichádza večer a prichádza noc a ja si budem musieť ísť láhnuť a to je spojené už s príšerným strachom, že zase nezaspím. Búšenie srdca je typickým prejavom úzkosti alebo napätia. A keď ľudia sa v noci zobudia na to, že im búši srdce, no, treba samozrejme aj vylúčiť ochorenie srdca, ale myslím, že vo väčšine prípadov, alebo ochorenie napríklad štítnej žľazy, že majú zvýšenú funkciu štítnej žľazy, ale vo väčšine prípadov ide práve o telesné príznaky úzkosti. Niektorí ľudia, a skôr muži, nevedia to úplne pomenovať, že som napätý, bojím sa, mám strach, ale povedia, bolí ma hlava, buší mi srdce, zlomí trávy žalúdok a ide pri tom o prejavy úzkosti. Tam by som povedal, že ak s týmto príde pacient za lekárom alebo psychológom, tak sa s tým pracuje obvykle rovnako ako s úzkosťou a s telesnými príznakmi úzkosti. Jednu vec ešte, ktorú som nepovedal, napadlo ma to pri tom búšení srdca ako o jednom z telesných príznakov úzkosti, tam patrí aj potenie ako telesný príznak úzkosti, tak veľmi účinným spôsobom na zvládanie či už telesných alebo aj psychických príznakov úzkosti aj nespavosti sú relaxačné techniky. Poznáme progresívnu svalovú relaxáciu, alebo autogénny tréning, ktorý vedia zaškoliť, myslím, že väčšina psychoterapeutov, mnoho psychiatrov a tiež to ovládajú aj niektorí praktickí lekári alebo internisti. A je to taká celku jednoduchá fyziologická metóda, ktorá vedie k relaxácii a ktorá pomáha zvládnuť úzkosť alebo aj nespavosť. Jasné, čiže v nebacáni týchto relaxačných techník hľadať tú pomoc. Že keď teda človek si nevie pomôcť sám, trvá to dlho, tak začať teda u toho svojho obvodného lekára. Skúsiť to tak. Áno, tak ja by som povedal, že tá cesta je väčšinou taká, tak sa aj odporúča aj v zahraničí. Človek skúsi zvládnuť nespavosť sám, je na ňom, kedy zváži, že už to je na odborníka, no keď niekto 7 dní za sebou nespí dlhšie, ak 3-4 hodiny, asi by som k praktickému lekárovi išiel. Ten zváži dĺžku trvania nespavosti, tiež či je to typ nespavosti, ktorý má ten ohraničený faktor, čiže skúška, rozvod, príjmačky dieťaťa na vysokú školu. A keď toto pominie a trvá to ďalej, tak väčšinou sám navrhne kontaktovať psychoterapeuta alebo psychiatra. Myslím, že v princípe jedno, či to bude najprv psychiater a ten zváži, že to je viac pre psychoterapeuta alebo naopak. Dôležité je, že to rieši odborník. No a pokiaľ títo dvaja, psychiater a psychoterapeut, sa im nedarí to nespavo zvládnuť a trvá to dlhú dobu hovoríme rok, 2, 3, 5 rokov a viacej rokov, tak u časti pacientov je to aj indikáciou na vyšetrenie v spánkovom laboratóriu pomocou videopolysomnografického vyšetrenia, pretože príčinou nespavosti môže byť aj poruchy dýchania spánku,
spánkové apnoe, kedy ľudia v spánku prestávajú dýchať a vlastne dochádza k poklesu koncentrácie kyslíka v krvi, ktorý, keď už je to moc veľký pokles, to vyšle varovný signál do mozgu, pozor, dusíš sa, a ten človek sa zobudí. A u časti ľudí so spánkovým apnoe tí ľudia ako hlavnú príčinu, hlavný problém u seba vidia nespavosť. Niekedy sú celé roky liečení neadekvátne psychoterapiou, hypnotikami, antidepresívami, a pritom, keď sa robí to videopolysomografické vyšetrenie, tak sa zistí, že ten problém je niekde úplne inde, aj liečba je úplne odlišná a potom to pomôže. A to spánkové apnoe nie je len problém, teda tam, kde sa prejavuje hlavne nespavosťou, to nie je problém s nespavosťou. Neliečené spánkové apnoe vlastne vytvára veľké riziko teda mozgovej príhody alebo srdcového infarktu. Čiže je to, má to aj závažnejšie dôsledky, než len samotná nespavosť. Potom ešte ďalšia vec, po čo môžeme na videopolysomografickom vyšetrení zistiť, sú napríklad periodické pohyby končatín spánku, ktoré sa dejú, kým človek spí a zobudí sa. Človek nevie mnohokrát, prečo sa zobudil. Aj to sa zistí na tom vyšetrení spánkovom. Aj apnoe, aj ten pohyb končatiny v spánku sú v spánku, čiže to pacient neregistruje. On nemá moc mnohokrát ako možnosť povedať, že prečo sa zobudil, skôr teda pokiaľ ide o jeho partnerku alebo partnera, že ty vidia, že chrápal, prestal dýchať, potom hlasno zachrápal po 10 sekundách, ktorý sa zobudil. Ale tá diagnostika, exaktná diagnostika u veľmi malej časti populácie chronických nespavcov je indikované videopolysomografické vyšetrenie. Sú ľudia, ktorí teda si aplikujú alebo teda zoženú nejakú aplikáciu spánkovú a teda zistujú kvalitu svojho spánku. Povedia, že ja mám len toľko minút toho hlbokého spánku, ja neviem, pol hodiny, dokonca 5 minút. Čo si myslíte o takýchto aplikáciách? Je to pomoc alebo to skôr toho človeka vystresuje? Má to zmysel? Tie aplikácie sú, poviem to na rovinu, o čom si myslím, a som presvedčený, že je to správne vyjadrenie, tie aplikácie sú veľkým stresorom a zhoršujú spánok, pretože nie sú schopné adekvátne zhodnotiť, či človek spí alebo nespí. Pokiaľ hovoriť o hlbokom spánku, no pokiaľ človek nemá na hlave nalepených aspoň 8 káblov, aby bolo jasné, že čo robí mozog a akú má aktivitu, tak sa absolútne nemôžno vyjadrovať k tomu, že či išlo o spánok alebo nešlo o spánok, a ak šlo o spánok, či bol plitký, stredný, hlboký, alebo to bol REM spánok. Čiže sa tým netreba zaťažovať. Absolútne nie, ono to skôr znepokojuje a stresuje tých ľudí. Jasné. A tam sa môžete dozvedieť rôzne veci, aj to, že spíte dobre a pritom nespíte dobre hlboko, alebo naopak, že spíte hlboko a hodinky vám ukážu, že to bolo pofiderné, že to nebol dobrý spánok. A pacient si to pozrie, alebo človek, a odrazu sa cíti unavený a nevyspatý, pretože hodinky mu namerali, že spal málo v hlbokom spánku. Keď ste hovorili, že telo si vypýta ten spánok, čiže mali by sme sa obávať nejakých zdravotných dôsledkov toho, že dajme tomu nespíme 2 týždne, že nevieme zaspať, alebo že sa teda v noci budíme. Je to pre to telo veľká záťaž, alebo sa s tým nejako vyrovná? No, 2 týždne nespavosti, samozrejme nehovoríme o tom, že ten človek nespí absolútne vôbec 2 týždne. To väčšina ľudí neprežije. To telo si vždy nakoniec vypýta hodinu, 2-3 hodiny spánku, ale aj keď je to rozdelené na 3x1 hodina počas noci, čo je teda veľmi zlý spánok, ale aspoň minimálny spánok musí byť a to telo si to vypýta. Ale keď takto zlý spánok trvá
2 týždne, 3 týždne, tak asi by som hľadal odborníka, lebo to môže mať neskôr následky, ale ja by som skôr videl ako rizikovú skupinu, pretože vzniknú komplikácie nespavosti. Skôr by som tú rizikovú skupinu videl ľudí s chronickou nespavosťou, ktorí spia 5 hodín, 6 hodín, ale trvá to pol roka, rok alebo celé roky. So 6 hodinami spánku sa dá bežne fungovať, ale ak to už trvá mesiace alebo roky, môže to viesť k dlhodobým následkom. Tie spojitosti nie sú úplne exaktne potvrdené, ale pri niektorých diagnózach ten súvis je zrejmý. Napríklad chronická, dlhodobá, niekoľkoročná nespavosť a vznik depresie. Alebo chronická nespavosť a cukrovka, chronická nespavosť a obezita. Toto sú spojené nádoby, ktoré idú dokopy. Čiže vlastne to, že nemáme dostatok spánku z dlhodobého hľadiska môže prispieť k vzniku týchto ochorení. Áno, áno, áno. Niekto vám povie, že prosím vás pekne 5 hodín, však ja spím bežne 5 hodín alebo 6 hodín, ja viac nedám. Ako je to pre niekoho fyziologické, že teda spím 6 hodín, viac nespím? Áno, sú ľudia, ktorí sú tak nastavení svojimi vnútornými biologickými hodinami a ich organizmus je taký, že 5 hodín je pre nich úplne dostačujúci a sú ľudia, ktorí potrebujú 9 hodín. A je to tiež pre nich ich štandardná norma. Väčšina populácie potrebuje medzi 7 až 8 hodín spánku, potom s postupným starnutím sa tá doba skracuje. Ale pre mňa také hlavné meritko je, keď sa pýtam pacienta na jeho spánok, že či je spokojný s tým, koľko spí, a ako či cíti počas dňa nejaký deficit. Čiže či je výkonný, či nemá problém so sústredením, či nebýva podráždený, či má taký záujem o aktivity, ako mal predtým, a či nerobí napríklad pracovné chyby. Jasné, že či to nevplýva teda aj na takéto niečo. Keď sme niekoľkokrát spomenuli ten sex, je to relaxačný prostriedok? Pomôže to zaspať, dajme tomu, takéto niečo? Radíte to pacientom, že teda áno alebo nie? No, ak je to spontánne a ten človek chce, samozrejme tá druhá strana chce, tak určite áno. Určite je to dobré hypnotikum mať sex pred spánkom. Tak by som bol opatrný, ak je to pre tú osobu skôr taký sex, že mal by som, patrilo by sa, nechcem sklamať partnerku alebo partnera. Vtedy to môže byť ďalší stres. Áno, vtedy to môže byť ďalší stresor. A pokiaľ je to spontánne, tak určite áno. Pán doktor, čo napríklad majú robiť ľudia, ktorých bežne zo spánku rušia? Ako ste napríklad asi aj vy, že sa stane, že proste v nočnej službe vás zobudia, pre lekárov je to asi typické. Alebo ľudia, ktorí majú ten rytmus otočený, že napríklad v noci pracujú, potom nemôžu spať. Stretávate sa aj s týmto? Ako môže aj toto napríklad z dlhodobého hľadiska spôsobovať tomu človeku úzkosť? No, tak pokiaľ má niekto jednu nočnú službu do mesiaca alebo dve nočné služby, tak to prežije. Prežije to bez nejakých následkov. Keď ho zobudia viackrát za noc, tak to sa ešte zvládnuť dá hlavne u ľudí v mladom a strednom veku. To sú aj rodičia malých detí vlastne. To som chcel povedať, nezoberme si mamičky, tak je tu 2 roky pod takýmto stresorom. Ale napríklad u ľudí, ktorí ľudia robia na smeny, je to obrovská záťaž. Uh-huh. To už sú tiež dnes dokázané štatistiky, že ľudia pracujúci na smeny roky, ja neviem presne povedať, že koľko to malo byť, či 10 rokov, 20, 30 alebo celoživotne, ale tí, čo veľkú časť života robia na smeny, na nočné smeny, že mávajú veľmi často komplikácie zo strany kardiovaskulárneho systému, čiže väčšinou hypertenziu,
Tiež sa pozoroval určitý súvis s niektorými onkologickými ochoreniami, cukrovka, ako som spomínal, obezita, no a rozhodne depresie, hlavne melancholické depresie. Je to na človeku, aké má možnosti, samozrejme najprv ako to toleruje, väčšina ľudí prvé roky to zvláda, ale ten nepravidelný rytmus spánku a bdenia vedie k tomu, že vlastne ten spánkový cyklus sa nabúra. To je to, aj čo som hovoril, že u nespavcov sa odporúča ísť približne v rovnaký čas do postele, a to aj cez víkend, nech sa ten rituál, aj v správaní, ale ten rituál pre naše vnútorné biologické hodiny, nech sa synchronizuje. A keď má niekto nočné služby pravidelne a že sa to strieda, tak tie biologické hodiny zostanú úplne zmetené, začnú spúšťať zmetočné signály pre endokrinný systém, pretože máme nejakú krivku kortizolu, inzulínu, myslím sekrečnú krivku, že kedy počas dňa, kedy v noci je to najviac, najmenej, súvisí to aj s aktivitou. Toto sa úplne celé rozšteluje a vlastne niekedy to trvá, aj keď ľudia useknú prácu na smeny, tak niekedy to trvá celé mesiace, niekedy aj roky, kým sa všetko toto opäť zosynchronizuje naspäť dokopy. Práca na smeny, pokiaľ je to teda pravidelná, jak je napríklad u sestier, že denná, nočná a dva dni voľná, a potom zase denná, nočná, tak to je obrovský nápor na náš organizmus, aj čo sa týka telesne, aj psychicky. Pán doktor, dá sa vôbec ako to, že zle spím, tak to dospím cez víkend, alebo zajtra to dospím? Dá sa to? Dá sa dospať jedna noc. Tak ešte často sa aj otázky, či sa to dá predspať. Že človek ide do nočnej, takže si to predspí, nedá. Toto sa nedá. A dospať sa dá jedna noc, ale samozrejme hovoríme o tom, že je to raz za týždeň alebo raz za mesiac, ale nie trikrát do týždňa. Tam už nedospíte nič, lebo to už, a to hovorím opäť o tej smennej práci, tam ten cyklus je taký, tak rozbitý, že prvú noc ste po nočnej, ďalšiu noc idete do dennej, pardon, idete do nočnej, potom do dennej a potom dva dni voľno. Aby sa ten organizmus pamätal, treba niekoľko dní, čiže tam ten cyklus je neustále rozbitý. A predspať sa dá maximálne, pardon, dospať sa dá maximálne jeden deň a súvisí to s hlbokým spánkom. Keď počas jednej noci má ten človek málo hlbokého spánku, odborne to nazývame N3 alebo staršej terminológii non-REM 3 a non-REM 4 spánok, pokiaľ ho je málo, tak telo si ho skompenzuje nasledujúcu noc, a to aj keď ten spánok trvá obvyklý čas. Čiže ak obvykle trvá 8 hodín spánok u nejakého človeka a noc predtým nespal alebo spal plitko alebo málo, tak nasledujúcu noc nebude mať svojich obvyklých 30% spánku v N3, ale bude to 50%. Lebo ten hlboký spánok je najdôležitejší pre oddych organizmu. Ten plitký spánok nejak dôležitý nie je. Čiže zvýši sa podiel hlbokého spánku a zníži podiel plitkého spánku. Ja by som sa opýtala na túto jednu vec, ako nepôjdeme do týchto fáz spánku, do týchto vecí, ale dá sa tento podiel hlbokého spánku nejako zvýšiť? No, tým dobrým životným štýlom sa dá zvýšiť podiel spánku. Dostatok fyzického pohybu, myslím, že má dosť zásadný vplyv na to, že či ten spánok bude hlboký. Znižovať stres, pokiaľ človek ide teda nejakým spôsobom vystresovaný do postele, on aj môže zaspať, ale ten sympatikový nervový systém ho stále tlačí do tých pličích fáz a spánku. No a potom ešte chemicky sa to dá, čiže s pomocou hypnotík, ale to už sme teda v bode, ktorému sa treba radšej vyhnúť. To už je tá posledná možnosť použiť lieky. Pán doktor, sú aj ľudia, povedia, tak ako ja si dám melatonín. Kúpim si melatonín v lekárni a to mi pomôže. Pomôže to?
Melatonín je farmakum, ktoré asi najväčší úspech má pri časovom posune, čiže pri letoch. On totiž to melatonín, prirodzene vylučujeme melatonín vo svojom mozgu, súvisí to teda aj s činnosťou toho, tých vnútorných biologických hodín, a ten sa začne vylučovať v momente, keď sa stmieva, keď je tma. A on sám dokáže spustiť spánok. On má veľmi mierne hypnotické účinky. Čiže ak máme časový posun, niekam letíme a po starom, tak jak sú naštelované naše vnútorné hodiny, už máme 11 večer, ale tam je ešte len 6 hodín podvečer, tak je vhodné dať si melatonín, lebo ten napodobí to, čo by bežne vyprodukoval sám mozog. Pri nespavosti, s tým, že teda nejde o časový posun, ale človek je doma vo svojom bežnom režime. Pri nespavosti, pri veľmi ľahkej nespavosti a hlavne pri poruchách zaspávania stojí za to melatonín vyskúšať. Je to voľnopredajný liek, ale ten efekt je taký plus minus. Ak pomôže, tak ja pacientovi radím, nech potom siahne, keď bude potrebovať, ak pomôže. Ak nepomôže, treba hľadať niečo iné. No ale melatonín je hlavne liek, ktorý funguje nejak 2 hodinky, 3 hodinky, dlhšie nie. Čiže ak je to nespavec, ktorý, ja neviem, má 3-4 hodiny zaspáva, tak tam asi to moc mať účinok nebude. Jasné. Pán doktor, ten spánok nie je to jednoduchá vec. Ono sa to zdá, že veď čo, nejaké spanie, ale ľuďom to naozaj veľmi ovplyvňuje život. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pretože naozaj veľa ľudí nespí a veľa ľudí táto téma zaujíma. A ďakujem vám teda za všetky informácie a želám všetko dobré. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie a tiež prajem divákom všetko dobré a pokojný spánok. Ďakujem pekne. Majte sa dobre. Dovidenia. Dovidenia.